Rodina je pre mňa predovšetkým veľký dar od No pre mňa je rodina na mňa, všetko. O, takže chcel by som mať o, dve deti a býval by som v Košiciach, býval by som mladé a chcel by som mať aj nejaké domáce zvuky. Mám tak veď prádlo a toto, ešte toto väčšia na a toto. A ty jej pomáhaš? Uh -huh. Tak vzájomné dávanie sa a Dávam, tak očakávam, že môžem zobrať. Rodina je základná spoločenská jednotka spoločnosti a rodina znamená pre mňa všetko. Rodina pre mňa znamená strašne veľa. Je to naozaj taká opora, pohoda, pokoj, láska. Rodina pre mňa znamená všetko, čo mám a mám najlepšie sa so na pri slove rodina si predstavím bezpečnosť, istotu, lásku a šťastie a viem, že nekaždý môže mať rodinu a preto si ju vážim a milujem na to všetko. Rodina je pre mňa sloboda. Rodina je pre mňa požehnaní. Rodina je pre mňa miestom odpočinku, miestom domova, miestom útechy. Najdôležitejšia vec na svete. Rodina sú pre mňa ľudia, ktorí ma vedia podržať a podporiť v každej situácii a vedia ma byť šťastnou. A šťastie, keď otvoríte dvere a doma nájdete všetko, čo potrebujete pre svojho rodiňa. Je to miesto, kde sa zajúme a potrebujeme jednu rodinu. sú ľudia, ktorí sú súčasťou môjho života, tak ako ja to. Rodina sú pre mňa ľudia, ktorí ma milujú presne takú, aká som. Rodina je pre mňa miesto prijačia. Milujem rodinu a ďakujem veľmi.